rokovaní s francúzským prezidentom povedal, že nie a potom napadol Ukrajinu. Pani redaktorka, ja normálne žasnem, že či vy mne dokážete položiť túto otázku vzhľadom k vášmu veku, k vašej profesionalite a k vašej práci v tomto médiu, myslím si, že desiatky rokov, vy ste videli niekedy okrem toho, že si Putin chránil záujmy rusky hovoriacich obyvateľov, že si chránil záujmy svojej vlastnej krajiny, svojich vlastných hraníc pri dnešnej možnosti použitia komerčných zbraní dlhého doletu alebo krátkeho doletu. Vy ste videli niekedy okrem tej Ukrajiny, kde spravil rázny zásah do toho, že už nevedel, akým spôsobom viac ochrániť hranice Ruska, že by niekoho bol Putin napadol? Vy ste videli mapu rozmiestnenia základní NATO okolo Ruska? Vy viete o dohode Gorbačova, kedy rušili Sovietsky zväz a mal podmienku, že sa rozpadne Varšavská zmluva aj všetky ostatné pakty východného bloku len a len za predpokladu, že sa NATO nebude rozširovať. Toto tam presne takto nebolo. Fázach bolo rozšírené NATO? A ďalšia vec, ja keď počúvam pána Hojsíka, mne príde, že to je jeden rozmaznaný chlapec, ktorý v živote nič nedržal v rukách, fyzicky nič neurobil, nevytvoril hodnoty pre túto krajinu, len mrhá verejnými prostriedkami a hazarduje so životnou úrovní Slovákov a všetkých ostatných, pretože desí ma ešte jedna vec. Keby bolo vyhralo progresívne Slovensko a keby boli vyhrali vám podobní, vy ste schopní normálne to Slovensko zrujnovať, ale doslova a do písmena fyzicky, hospodársky, energeticky, ekonomicky zrujnovať len preto, aby ste sa niekomu zapáčili za hranicami a vy by ste na tú Ukrajinu boli schopní poslať ešte aj posledný meter štvorcový slovenskej zeme, len aby ste dokázali, že vy porazíte Putina. No ja vám poviem jednu vec. Takých ako vy by sa mal svet báť, pretože vy, ak dokážete vypúšťať z úst niečo, v situácii Slovensko je na hrane katastrofy ekonomickej, keď všetky oblasti národného hospodárstva krvácajú vďaka 3,5-ročnej vláde vám podobným a jednoducho vy si neviete fakt uvedomiť, že tu dneska máme dôchodcov, ktorí žijú z 50 centov na deň. Na deň. A vy dokážete tu rozprávať o tom, ako my by sme mali investovať do výzbroje ukrajinskej armády, keď veľmi dobre viete, aké podvody sa tam robia. Koľko bolo vysoko postavených štátnych úradníkov Ukrajiny chytených s kuframi eur. Ako tam chodí humanitárna pomoc, ktorá je v zápäti predávaná do veľkoobchodných reťazcov. Ako tam chodí pomoc, čo sa týka vstupuje do NATO a on v zápäti na to povedal, že bude musieť vojensky aj politicky posilniť prítomnosť tam na hraniciach. Podľa toho vlastne